Rada by som poukázala aj na takú menšiu tému a tá by bola, ktoré produkty používať na vlhkú a ktoré na suchú pleť. Je dobré byť oboznámený aj s týmto druhom informáciami, aby sme vedeli si prispôsobiť dané produkty v danej rutine a zefektívnili ich potenciál. Či už používate tonery alebo navlhčenú pleť pred nanesením produktu, prípadne medzikrokové prestriekávanie na dosiahnutie extra zvlhčenia, je vhodné vždy kombinovať s vlhkou pleťou práve esencie, séra, rôzne mlieka alebo teda lotion, čiže ľahké krémy, prípadne aj gelové krémy, alebo aj klasické hydratačné hutnejšie krémy. Pred všetkými týmito prípravkami môžete prestriekávanie aplikovať, prípadne navlhčovať pokožku. Tým sa zvýši efektivita daného produktu, pričom sa zabezpečí maximálne zvlhčnenie a hydratácia. Naopak, na suchú pokožku by sme mali nanášať produkty, ako je SPF, rôzne lekárske maste a balzámy a produkty s aktívnymi látkami, ako sú retinoidy, rôzne druhy kyselinových produktov a produkty s obsahom vitamínu C. Hlavne teda čo sa týka v jeho čistej forme L-ascorbic acid, kyselina L-ascorbová. V týchto prípadoch, ako sú retinoidy, kyseliny a vitamín C, je vhodné aplikovať na suchú pokožku, aby sme zamedzili potenciálnej iritácii. V prípade, ak máte o sebe tú vedomosť, že vaša pleť vie veľa tolerovať a že nemá s týmito aktívnymi látkami problém alebo prípadné iritácie, niektorí ľudia toto pravidlo nedodržiavajú. Avšak, ak už o svojej pleti viete, že má tendenciu alebo rôzne sklony k začervenaniu, iritácii, reaktívnosti, prípadne ste alergik alebo atopik, môžete si práve takouto technikou pomôcť k tomu, aby ste zamedzili akejkoľvek iritácii a potenciálnemu podráždeniu. Práve preto, že na navlhčenú pleť majú látky tendencie vyššej absorpcie a dokážu prenikať do hlbších vrstiev pokožky, je zvykom, že sa táto vlastnosť a táto metóda používa pre vyššiu efektivitu. Avšak pri aktívnych látkach, ako napríklad pri používateľov tretinoinov alebo retinoidov, prípadne kyselinám, toto práve nechceme. Nechceme, aby to zvlhčenie podporilo vstrebateľnosť danej látky hlbšie do pokožky, pretože práve preto tým výsledkom môže byť potenciálne navýšenie iritácie a aktívne látky už sami o sebe obsahujú tento iritačný potenciál, takže ho vlastne nechceme navyšovať. Čo sa týka SPF, je veľmi vhodné voliť takéto techniky na zabezpečenie maximálnej ochrany pleti. To znamená, že SPF treba nechať ako keby preschýňať, ak používate rutinu a potom následne chcete použiť prípravok s SPF faktorom, je dobré po rutine chvíľu počkať, kým sa produkty aspoň základne vstrebú. Taktiež po nanesení SPF sa odporúča opäť niekoľko minút, prípadne, ak si to môžete z časového hľadiska dovoliť 5 až 10 minút, taktiež pred nanesením make-upu, ak používate make-up, po nanesení SPF a medzi nanesením SPF a make-upom počkať opätovne zase do ako keby vstrebania toho SPF v základe nejakej časového horizontu. Touto technikou si vieme zabezpečiť ochranu, ktorá je vlastne zafixovaná a ako keby ju zapečatíme
pričom neminimalizujeme potenciálne faktor ochrany daného SPF-ka. Čiže po rutine počkáme zaschnúť. Naniesť SPF-ko, počkať. Zaschnúť, ak používame make-up, pretože by sme si mohli práve ďalším nanesením make-upu minimalizovať ochrannú funkciu SPF-ka. Ešte by som chcela poukázať na určité tipy. Takže, čo sa týka navlhčenej alebo zvlhčovania, prestriekavania, vlhkej pokožky a nanášania produktov na zvlhčenú pleť. V prípade nie každodenného použitia, ak pociťujete, že v ten deň ste viacej dehydratovaní, prípadne máte vysušenejšiu pokožku, touto technikou vieme extrémne benefitovať v zamknutí hydratácie medzikrokovým prestriekávaním alebo používanie rôznymi technikami, ako je 7 Skin Method, čiže duplikácia toneru vo viacerých krokoch pred nanášaním následne ďalšej rutiny. Tento typ zabezpečí veľké uzamknutie vlhkosti, ktoré je dlhotrvajúce a vie nám poskytnúť celodennú vlahu pre pleť a pomôcť v prípade dehydratovanej pokožky. Avšak netreba zabúdať, že dehydratácia je iba symptóm, kde potrebujeme ako príčinu riešiť podporu kožnej bariéry. Taktiež technikou zvlhčovania pleti vieme spôsobiť prísun absorpcie následného produktu hlbšie do pokožky. Takže aj v prípade, keď potrebujeme pokožku upokojiť alebo nielen hydratovať, ale skľudniť, stiahnuť prípadne nejaký zápal, ale nepoužívame aktívne látky, ale prípravky na upokojenie pleti, vieme to upokojenie práve zabezpečeným navlhčením znásobiť, respektívne zefektívniť. Taktiež akékoľvek hydratačné séra, upokojujúce séra pre podporu kožnej bariéry môžeme používať po zvlhčení pleti a zabezpečiť dostatočné uzamknutie a vstrebateľnosť daného produktu. Dobre, takže chcela som dať ešte na známosť a poukázať na tieto určité pre mňa rozhodne užitočné informácie a zamerať sa aj na rôzne metódy a techniky, ktorým si vieme oveľa viacej podporiť daný benefit alebo daný cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a majte sa krásne!